Tak, a ideme na Hobbybox. Blaster máme za sebou. Za mňa veľmi dobré plnenie, akorát som si to nejako rekapituloval. Boli tam 2 postre, 4 blue karty, 2 red karty, kopec baseok, 1 Youngblood bola na box, takisto 1 Legendary, nie, to bolo Epic Moment, či ako sa to volá, tá karta tam bola. A 3 alebo 4 My Town, takže tých bolo viacero. A 1 DNA karta. No uvidíme, ako to bude tu. Tu by mal byť teda rozdiel medzi Blasterom a Hobby je v tom teda, že tu je 10 balíkov po 6 kariet, v Blasteri bolo iba 8 balíkov a môžeme tam chytiť nejaké jednotky. Ináč si myslím, že to plnenie by malo byť veľmi podobné. Garantované tuším 2 podpisy, tam bol iba 1. Takže o niečo viac rozbalovania, ale cena je viac ako dvojnásobná. Takže je to také napováženie, že keď chcete ísť do nejakých, že chcete si vyzbierať aj základný set, prípadne teda tie inzerty vás lákajú, tak si myslím, že Blaster ako taký je lepšia voľba. Ešte toto tu ideme rozrezať. Lebo neviem, či som teda mal šťastie, ten podpis, že tam bol, ale mám taký pocit, že jeden by tam asi mal byť. Tak, tým pádom, že nerobím break, tak to nemusím tu mať všetko na kamere, tie balíky. Si môžem sem takto nejako položiť a môžeme ísť na to. Inak, keby ste teda mali záujem o break, kamarát robí breaky na Octagon, bude to otvárať celkom dosť, takže vám potom dám popis do videa zajtra, budem rozbalovať s ním na videu vo večerných hodinách od nejakej 9. hodiny by sme sa na to mali vrhnúť. Sú rozobraté 2 casey Hobby. Tak poďme teda, pozrieme, preletíme basky a máme tu hneď My Town, je Budapest, Mate Kertész. To si dáme sem k týmto. Potom tu máme takúto limitovanú 1 of 75. Je Stefan Puc. A hneď tu máme podpis. Hneď máme podpis. A je to Kerim Engizek. 21. zo 60. Na tomto som mal toho Yusafa v Blasteri. Takže 21. zo 60. Hneď v prvom balíku triafam podpis, tak dúfam, že ten druhý bude lepší. No, malo by to byť asi nejako tak, že je to nejaká kombinácia podpisov, že nejaký z tých základných plus, teda nejaký, povedzme, že lepšejší. Zabalíme ešte aj toto všetko. Takže to je 1 of 75. Predtým som teda v tom Blasteri mal podľa mňa lepšie limitky. Boli to 27. Donal, Krištofič. Epic Moment. Krištofič, a kto je to? No, túto meno nemám, ale vyzerá to asi na Pukača. Mark Douznis. 1 of 50. A ešte Youngblood je Predrag Bogdanovič. Ja som myslel, že budú... Aha, to je limitka do 24. z 30, takže toto není zlé, pretože tá obyčajná Youngblood bola žltá a táto je takáto black. OK, takže limitka. Youngblood. A teda označenie ruky. Že týchto kariet teda tiež nebude veľa. A potom si to pobalím. Nechce sa mi to teraz riešiť. Carlito. No, plagátik. Praha Štvanice, 28.7.2018. Tu je ten, neviem, jak sa volá, zabudol som. A Legendary Fight je Keita a Paradiser.
na obyčajnom inzerte. A čo je toto? Michal Konrád. To je 49. z 50. Takáto black karta. Tu je taký, znova taký hviezdičkový nejaký. Tento. Takže prvá limitka z Bejsok. Michal Konrád. Mám pocit, že týchto limitov base bude strašne veľa. Rôznych všelijakých, neviem akých. Takže vlastne, čo sme tu zatiaľ mali navyše, zatiaľ tu bol ten Legendary 5 insert. To som v blastri nemal, ale to neznamená, že tam tie karty nie sú. Jednoducho som asi len nemal šťastie na to. A Game Changer, Attila Kormas, Youngblood, je Radek Roušal, to je tá základná, žltá, a Shamrock do 25, 9 z 25, black. Tak už sa pomaly strácam v tých limitoch, lebo neviem, aký rozdiel medzi týmto a týmto. To je do 50 a príde mi tá karta úplne rovnaká. Je tam asi nejaká iná fólia. No, ale mám už celkom chaos v tých všelijakých limitoch. Troška si to posunieme. Ličkovič. Terminátor a Baba Jaga. Super. Epic Moment. Kincel. A Robert Pukač. Do 50. Limitka. Teda s limitom 6 z 50. No práve v tom blastri boli tie nižšie limity, tam bol nejaký limit 27, aj keď nechápem limitu 25 a 27, ale však dobre, nemusím všetkému rozumieť. Game Changer. Potom je tu Mate Sanikidze. One of 60, že by? Alebo 30-60. A čo je toto? Toto vyzerá ako Krištofič. 4. z 35. Wow! MMA DNA Samuel Krištofič. Ty kokšo, tak toto vyzerá brutálne, táto karta. Ty vole. Tak toto je bomba. Áno, troška tu zaniká to DNA, ale vidno to tam predsa len. MMA DNA Samuel Krištofič. Tak toto je hit. Tak toto sa podarilo. Máme si tieto limitky. Jeden podpis, druhý. No, tak asi môže padnúť aj takýto podpis aj v blastri. Neviem, nepozeral som sa, či akurát tento tam môže, nemôže byť. Ale podpis je super. A to ešte nie je všetko. Ešte sme nemali 3D kartu, tuším. Miroslav Brož. Praha. Potom takáto oranžová. One of 75, to sme už mali. A máme tu 3D kartu. 3D kartu. A je to Klisman a Michaelis. Bombe. To sú bomby. Knockouty. Paráda. Neviem, týchto je tuším 18 alebo koľko. Tieto sa mne veľmi páčia. A ešte máme koľko? Ešte máme 3 balíky. Čo by tam ešte také mohlo byť? Uvidíme, že či už to nie je iba
iba vata boxu. Alebo nás tam ešte niečo prekvapí. Aha, Brno. Radek Roušal. Ten mal, myslím, že tu Youngblood kartu. MMA DNA Jan Široký. A 19 z 37, toto je taká goldka, Dan Biny. Tak naozaj tých limitov je na milu kedveš. Rôznych bejzov. Bejsky. Limity na celú stranu. Ešte nejaká one of one by nás mohla prekvapiť. Game Changer. Ďalšia MMA DNA je Jonas Magard. Matej Danek a tiež z 37 karta. Tieto sú také najkrajšie, čo som videl. Tieto goldky. Zvedavý, ako potom... A myslím, že jedna jednotka nie je. Jedna jednotka z týchto bejsok nie je. Posledný balík. Kozma. Mníchov, Alexander Popek. Čo je toto? Aha, to je poster. A ešte posledná karta je One of 75. Marcel Mohamed Grabinsky. No, takže fajn. Za mňa super. Určite toto. To je hitboxu. Krištofič. Limit do 35 podpis. Veľmi pekná karta. Naživo ešte lepšie. Hardsign podpis. Super. Bomba. Toto sa mi páči. Takže tak, ešte raz. Keby teda niekto mal záujem o breaky tejto série, tak dám popis. Do popisu dám link a takisto ja robím aj NHL a Extraligu Česku, tak aj takisto tam budete mať tiež aj na moju skupinu link, keby sa niekto chcel pridať. Ďakujem za pozornosť. Čaute.